Takže milí diváci, vítajte pri ďalšom dieli nášho fakultného podcastu. No a dneska tu mám opäť jedného mimoriadne zaujímavého a špeciálneho hostia. A tým je asi, ja si to dovolím prečítať, lebo je toho naozaj veľa, a tým je 17-násobný majster Slovenska v behu na lyžiach, vysokoškolský pedagóg, kondičný tréner slovenskej futbalovej reprezentácie aj MFK Dukla Banská Bystrica, autor odbornej literatúry a zároveň koordinátor kondičnej prípravy mládeže pri Slovenskom futbalovom zväze. A to všetko stihol vo veku len 34 rokov. Takže David, doktor Brín, vítajte. Dobrý deň. Ja sa chcem opýtať, to je tiež možno taká dilema, že vy máte také zvláštne priezvisko, že ono možno odkiaľ pochádza, alebo ako sa teda vyslovuje. Malo by to mať nemecký pôvod, ale teda má to nemecký pôvod, čiže je to niekde medzi účkom a ičkom, ale som ten, ktorý na to úplne ako na tom nebazíruje, že ako sa to vyslovuje. Rozumiem. No moja prvá otázka ešte možno po tomto, máte teda 34 rokov, ale podľa toho, čo som vymenoval, tak by som netypoval, že oproti mne sedí niekto, kto má pod 50, ale na druhej strane podľa vašej fyzičky a možno nejakého fyzického zjavu by som kľudne typoval aj pod 30. Tak naozaj máte tých 34 rokov? Akurát sme tu srandovali, alebo sme sa bavili pred nahrávaním, že či som už zdravý, lebo mal som nejakú indispozíciu minulý týždeň, tak hovoril som, že podľa náramku už zdravý som, tak podľa náramku mám 25,6 tuším roka, takže aj tak sa relatívne cítim, možno aj mentálne, takže asi sa skúsime držať možno tohto. Ako sa dá toto všetko stihnúť za taký krátky čas? No, to by sme už mohli ísť aj relatívne hlboko, ale keď to zjednoduším, tak je to nejaká kombinácia aj veľa práce, aj nejakých zhodov okolností, nejakého šťastia a tak ďalej. A by som povedal, že daní, ktoré som platil potom za tie veci, že naozaj som veľa vecí obetoval či tomu športu a potom aj práci a samozrejme potom to malo nejaké následky, čiže to je taký mix toho všetkého, ale ako neviem, či by som to pasoval úplne, že niečo som dosiahol, alebo nedosiahol, ale už keď to takto možno je na papieri, tak áno, niečo to stálo, tak by som povedal. Teda narodili ste sa v Žiari nad Hronom, ale hovoríte o sebe, že ste z Kremnice a tam ste teda asi aj strávil väčšinu detstva? Áno, v Žiari som sa naozaj iba narodil, fyzicky, ale žil som, vyrastal som v Kremnici a teda som Kremničan, takže taký rídzi. Váš život teda môžeme povedať sprevádzajú športy už od mala, ale hlavne také dva športy, futbal a bežecké lyžovanie. Ako ste sa možno k tomu dostali, alebo robili ste ešte nejaký šport, ešte pred futbalom? Mal som v tomto smere úžasné detstvo, pretože sme mali akoby taký mestský byt a ten mestský byt bol úplne v strede tenisových kurtov, futbalového ihriska. Bol tam ešte taký, povedzme, že atletický štadión, aj keď škvárový, ale bol tam kúpalisko, park a neviem, na čo som ešte zabudol. Čiže prakticky ja som mohol robiť a musel som robiť naozaj všetky športy, ktoré sa dali. Otec bol futbalista, lomené tiež bez na lyžiach, takisto mamina s športovou minulosťou, takže aj celá rodina, nemal som inú možnosť ako športovať a prakticky od nejakého veku, neviem, možno 9 rokov, čo si pamätám, som pretekal aj v behu na lyžiach, aj som súťažne hrával tenis, aj futbal, čiže aj tenis. Aj tenis, takže tam som sa potom rozhodoval vždycky, že čo prvé pôjde preč a čo druhé pôjde preč a čo ostane. Máte nejakých súrodencov? Nie, jedináčik. Možno prečo teda, kedy prišiel ten zlom, že idem si teda vyberať, že a padlo to bežecké lyžovanie? Na tenis som bol príliš nervák. To naozaj, to by... Čiže rakety by sa lámali. To by rodičia vedeli hovoriť. To som mal po Starkom, lebo ten mal tak jednu raketu na týždeň, takže ja som išiel v jeho šlapajach. A na to som úplne nemal asi temperament v tom období a potom bolo to relatívne náročné s futbalom a s behom na lyžach, lebo k futbalu som mal veľmi blízko naozaj aj cez otca. Aj ma to extrémne bavilo a pamätám si, bol som na takom výbere, tuším, neviem teraz už presne, či to bol okresný, krajský nejaký a moje meno padlo už ako smerom, že si ma vybrali tuším, to bola na strednú školu do Banskej Bystrice a asi teda v tom čase som z toho nevedel ešte veľmi poskladať, ale asi to bola MFK Dukla Banská Bystrica, že by k tomu eventuálne došlo.
ale vtedy v tej mojej, povedzme ešte detskej hlave som si to vyhodnotil, že v behu na lyžiach vyhrávam, som v rámci Slovenska akože najlepší, futbalistov je veľa, tak ostanem pri tom behu na lyžiach a teda to už potom som... A rodina tomu fandila, alebo boli možno naklonení viac tomu futbalu? Či to bolo čisto na vás to rozhodnutie? Bolo to viac menej na mne, pretože akoby sa mi v tom čase darilo aj tam a nevedel som naozaj si predstaviť, že dobre, čo je správne, nesprávne. Bolo to nejaká intuícia a teda pokračoval som v športe, v ktorom som pokračoval. 17 titulov majstra Slovenska. Má niekto viac na domácej scéne týchto titulov národných v bežeckom lyžovaní? Podľa mňa áno. To si myslím, že lebo keď si to berieme, že to už bolo od tých kategórií naozaj mládežníckych, tak tam sa tie tituly dajú zbierať, alebo aj lebo tých majstrovstiev Slovenska je nejaká dlhá trať, krátka trať, nejaké štafety, čiže tých medailí je viacej ročne a myslím si, že áno, aj keď nemám to vôbec rátané ani nejakú predstavu, takže... Čiže tam sa jedná o viacero disciplín, ako napríklad máme atletiku, viacero disciplín a tam sú teda dlhé trasy a vy máte tie miesta, tie umiestnenia, tituly z rôznych viacerých disciplín. Áno. Tam, keď ešte v tých žiadkych si pamätám, že to boli nejaké, neviem, že prvý deň sa bežala nejaká 2, 3, 4 kilometrová trať, druhý deň možno 8, že taká dlhšia. Boli tam nejaké potom druhá časť majstrovstiev Slovenska, tam sa možno bežala nejaká 10 kilometrová, nejaké štafety, čiže tam bolo viacej možností, ako tie medaily získať a teda preto možno aj taký počet a potom už tým vekom, ako som sa dostával do mužských kategórií, tak samozrejme, keď sa to už zlievalo a boli tam tí starší a už to bolo ťažšie a už až taký úspešný som nebol. Vy ste potom v rôznych rozhovoroch spomínali, že ste si neskôr uvedomili, že by vás limitovali na tej svetovej scéne fyziologické parametre. Ktoré konkrétne sú to? Alebo aké parametre hrajú pri tom bežeckom lyžovaní rolu? No, ono to ani není, že by oni ma limitovali, musím povedať, lebo keďže na Slovensku zase nebolo nás nejako extrémne veľa v tej, nazvime to, špičke slovenskej, tak ja som sa dostal na majstrovstvá sveta juniorov alebo 23 ročných a tam to zrkadlo bolo jasné, že jednoducho som niekde v 2/3 približne, možno horšie. A kebyže si pozrieme nejaké reálne čísla, na majstrovstvách Norska napríklad, ani tam by som nedokázal byť lepšie ako v 2/3 toho štartového pola, čiže keby na tie majstrovstvá sveta pustili ešte viacej Norov, tak sú všetci pred nami alebo predo mnou. Čiže naozaj tam veľmi skoro som si musel uvedomiť, že toto nie je cesta, jednoducho nemám na to parametre a tie parametre zjednodušene môžeme hovoriť o VO2 max, keďže moja hodnota bola niekde na úrovni 76 a tá svetová špička, tá top 10 alebo 30 už je 85, 90 a viacej. Naozaj tá elita už je 95 plus, alebo tak okolo 95 a jednoducho to nemáme ako oklamať. Je to objem motora v úvodzovkách a ja keď som bol nejaká taká slušná Octavia, tak jednoducho s nejakými A6-kami som nemal ako pretekať. Hrajú tam okrem VO2 max možno rolu aj iné parametre, ako napríklad pri basketbale hrá určitú rolu výška a iné, čiže majú tu napríklad nižší ľudia výhodu, vyšší ľudia výhodu pri bežeckom lyžovaní? Ukázalo sa, ako nie je na to nejaká štatistika, aspoň neviem, ako by tí vyšší teoreticky majú výhodu, samozrejme tie páky, aj nejaké tie silové dispozície, ale potom sú tam skôr možno ešte krvné parametre, hemoglobín, hematokrit, už keby sme išli hlbšie, možno feritín a tak ďalej, čo síce je tam kauzalita, ale antropometria možno úplne nie je až taká primárna, aj keď tí vyšší teoreticky sú úspešnejší, keď si to tak v hlave prejdem. Teda strednú školu ste vyštudovali v Kremnici a to bolo gymnázium a po ukončení ste išli na vysokú školu. Bola to nejaká jasná voľba? Bolo to tu v Banskej Bystrici alebo kam smerovali vaše kroky? Tu sa trošku smejem, lebo nebolo to ani zďaleka jasné a ja v tom mojom nejakom ešte vnímaní tej reality, ktorú som mal počas behania na lyžiach, to bolo, že vyberiem si vysokú školu, ktorá je najbližšie ku Kremnici, aby som to nejako stíhal a aby to bolo v úvodzovkách komfortné, tak som si vybral Zvolen a to aj relatívne málo kto vie, že som išiel byť lesný inžinier. Ja tu mám práve poznámku, že ste študovali na vysokej škole, čo som sa teda dozvedel od dôveryhodného zdroja. No a to lesný bolo... inžinier. Áno, to bolo to lesné inžinierstvo. To bolo také naozaj
mám takých pár milníkov vo svojom živote, toto bol jeden z nich, kedy som spravil skoro všetky skúšky zimného semestra, jedna mi chýbala s pánom dekanom a na Lesníckej a pamätám si prvý deň letného semestra, kedy som prišiel do školy na univerzitu a išiel som do prednáškovej sály, do prednáškovej miestnosti a už som išiel chytiť kľúčku, som sa tak pozeral okolo seba, všetci v zelenom a s nejakými meracími prístrojmi v ruke, ktoré som nevedel na čo sú. A som si povedal, že som zle. Že tu som naozaj zle a nech to má akokoľvek dopadnúť, jednoducho nemôžem tu byť. Tak som pustil kľúčku, som sa otočil na päte pred prednáškou a už som sa tam nevrátil. To bol prvý semester. To bol prvý deň letného semestra, áno. Čiže naozaj s absolvovaným zimným relatívne komfortne, aj keď nemôžem povedať o matematike, že komfortne, ale relatívne. A naozaj som sa otočil doma, to bolo také, že dokončí si to, čo si začal. A ja som povedal, že ja síce som nevzdal ani jedny preteky v behu na lyžiach a neviem veci vzdávať, ale toto bola vec, kedy som musel ujsť. A rodičia to teda videli akože pozitívne, hej, tú Lesnícku, alebo videli v tom nejaký význam, že vám to sedí? Alebo... Nie, nevideli. Akože to oni to nechali, že nech si to ja nejako sám zistím, ale moje také okolie ma nevidelo tam vôbec. Čo sa dialo potom? Teda odišli ste z tej vysokej školy a rozmýšľali ste už, že nepôjdete na ďalšiu vysokú, alebo tá vysoká tam bolo, že must be? Ako... Nie, ako určite som bol rozhodnutý ísť na vysokú školu a mňa veľmi baví psychológia, mňa bavila ešte v tom čase, ešte predtým nejaké rysovanie, architektúra, otec je akoby technický kreslič, čiže k tomu som mal blízko, že ja som rozmýšľal, že či do akej miery sa odkloním od toho športu a behania na lyžiach, ale už v tom momente som mal chvíľku možno nejasno, možno týždeň, dva, ale pamätám si na ten moment, kedy pri jednom tréningu, kedy som behal na lyžiach, to bola zima, na skalke, tak som mal taký naozaj taký silný pocit, že som sa videl ako kondičný tréner a naozaj to, čo sa mi vtedy udialo v hlave a to, čo sa mi stretlo s tým pocitom, ma presvedčilo, že nejdem naozaj nikam špekulovať, nejako taktizovať, že je to také onaké. Už potom som išiel jednosmerkou na trénerstvo bez kombinácií, bez zadných dvierok, bez B možností a už som vedel, že od toho momentu idem byť kondičný tréner. Už v tom čase bol kondičný tréner považovaný za nejakú renomovanú prácu alebo fungovalo to na Slovensku medzi jednotlivými športovými zväzmi u športovcov? Nie ako dnes, určite nie ako dnes. Ja to tak vnímam, že sú také možno nie 3 fázy, ale keďže určite sa v tomto rozhovore dostaneme k Romanovi Švantnerovi, lebo je to moja súčasť trénerského aj osobného života, ale keď vnímam jeho generáciu a Tomáš Mihalík a možno Maroš Molnár a spol, vtedy naozaj to neexistovalo a oni boli takí tí pionieri, keďže naozaj sa to nedalo ani študovať, ani sa to nedalo pomenovať poriadne, že kondičný tréner. My sme už boli takí tí niekde tá prvá generácia, ktorá už aj sa to dalo študovať a sme sa tak akoby rozkúkávali v tom smere a inšpirovali týmito práve ľuďmi, ktorí som spomínal. A teraz práve prichádza tá generácia, že už je to populárne. Kto vás možno vtedy teda, keď ste chceli byť už vtedy kondičný tréner, u koho ste to videli, že on je kondičný tréner, to by ma celkom bavilo? Na tým aj som párkrát rozmýšľal, že či som to niekde videl, alebo či som sa niekým inšpiroval. Ja si pamätám mám jednu spomienku, ktorá mi zmenila v podstate toto vnímanie a je to asi odpoveď na vašu otázku. A to bolo ešte ako bežec na lyžiach, som sa testoval vo FIDARene v Banskej Bystrici u doktora Silvestra, ako také nejaká funkčná diagnostika. A videl som práve Romana Švantnera hore na takom, tam bola také pódium, mal taký balkón, ako trénuje s hokejistami, ako robí s nimi, to si presne pamätám, bol tam Tomáš Tatár, bol tam kruhový tréning a mal som to také, že som cítil veľký taký silný pocit, že ja to chcem robiť. Čiže to bolo možno takéto prvé, ale nebolo to nikde, nebolo to v televízii, nebolo to na sociálnych sieťach, naozaj my sme to nedokázali vidieť, ako je to možné vidieť dnes, čiže bolo to len také útržkovité, ale vedel som, že to chcem robiť a mám ešte potom takú jednu, naozaj, nechcem povedať, že zlomovú, ale sedel som na jednej takej
klasickej káve s jedným. To bolo vtedy, síce on robil aj finančného poradcu, ale vtedy tuším ma lákal na nejaké výživové doplnky, aby som predával a ja som sedel s tým chlapom na káve a práve Roman, vtedy sme sa absolútne nepoznali ani približne a išiel tuším toho Tomáš Surový, išiel s ním si sadnúť do Pantarej asi tiež na kávu a takisto som mal, že ja tu nebudem s takýmito ľuďmi sedieť, ja chcem s tými ľuďmi sedieť. Čiže naozaj mne sa takéto nejaké veci diali vtedy, ale nebolo to nikde. Akože naozaj my sme si nedokázali niekde pozrieť, že toto je kondičný tréner a niečo také robí. To vôbec. Teda vtedy tu bola ešte katedra telesnej výchovy športu a už sa tu vyučoval odbor kondičné trénerstvo. Kto to vtedy vyučoval? Vtedy to viedol aktuálny profesor Pupiš s doktorom Kompánom, či naozaj oni boli takí tí zase pionieri toho kondičného trénerstva. Tu založili Slovenskú asociáciu kondičných trénerov a teda naozaj im ide obrovská vďaka, že vôbec tá naša generácia robí to, čo robí a že tu môžeme vôbec sedieť, ako sedíme. Pretože keby oni nedávali tú energiu a tú iniciatívu tomu všetkému, tak naozaj nič z tohto, čo sa tu bavíme, neexistuje. Čiže naozaj im ide obrovská vďaka a bola to veľa aj nadpráce, ktorú oni robili a boli preto zapálení. Pamätám si ďalšiu zlomovú takú prednášku, ktorú som videl, bol tu pozvaný Tomáš Mihalík, to bolo, keď sme boli strieborní v hokeji, tuším 2012 to môže byť asi. Čiže mne sa to tak marí, že som bol asi druhák alebo také niečo a profesor Pupiš sem doniesol Tomáša Mihalika, či kondičného trénera z praxe a rozprával o funkčnom tréningu, čo vtedy bolo, že to všetko je nefunkčné, toto je funkčné a naozaj to mi takisto vyrazilo vtedy dých a to boli tie také čriepky, ktoré si pamätám, že ma viedli k tomu, čo robím. Keď sa tak zaobalíme, kto je to kondičný tréner? Lebo stále mám pocit, možno, že nejaká staršia generácia alebo ľudia, ktorí teda nemajú tieto výrazy napočúvané, si dajú dokopy, že kondičný tréner a kondička, vytrvalosť, beh, maratón. Kondičný tréner. Povedal by som, že také 3 oblasti rieši kondičný tréner. Možno zvyšuje kvalitu života širokej verejnosti, zvyšuje výkon športovcov a znižuje riziko zranenia športovcov. Čiže možno zvyšuje kvalitu života a zvyšuje kvalitu kariér, keď by som tak povedal. A je tam už naozaj potom tá široká paleta, že kto je, ale asi toto sú jeho nejaké ciele. Ako prebiehalo vaše štúdium na vtedajšej katedre na dnešnej fakulte telesnej výchovy športu a zdravia? Boli ste vzorný študent, plnili ste si svoje povinnosti, ešte sa to stále prelínalo aj s bežeckým lyžovaním a s vašou kariérou v bežeckom lyžovaní? Slovo kariéra v bežeckom lyžovaní je pritiahnutá za vlasy, keďže bolo to také trošku ochotnícke divadlo a naozaj sme boli skôr nadšenci a naozaj to bolo také, že človek to robil s láskou, ale všetko, čo mal tomu športu, dala naozaj aj ekonomicky alebo nejako sa tam uplatniť nedalo. Čiže bolo to také, že počas štúdia som ešte vrcholovo pretekal v behu na lyžiach a mal som tu individuálny študijný plán, čiže to bola taká tá nejaká línia. A čo sa týka môjho študentského života, som sa zasmial, pretože ja som akoby sa tým môjim vekom zlepšoval ako študent lineárne, lebo od základnej školy som nebol vôbec nejaký, že študent, ja som, nechcem povedať na to kašľal, ale nemal som rád vôbec si sadnúť k nejakému učeniu, v škole sa mi nechcelo počúvať, čiže ja som bol taký dosť, možno miestami aj rebel, to možno úplne ku mne aktuálne nejde, ale akože kadečo sme povymýšľali. Na gymnáziu som už postupne pridával a na tej vysokej škole by som povedal, že ešte a mal som jediný opravný termín na vysokej škole a to bolo z volejbalu, takže... Koho, ak sa môžem opýtať? Už tu kolega neučí, ale tuším vtedy bol doktor, alebo je doktor Kučera a naozaj tú skúšku postavil relatívne náročne, praktickú a nepodarilo sa mi nahrať dostatočný počet bodov, takže som išiel na opravný. Vy ste bývali na internáte, alebo ste dochádzali z Kremnice? Ja som dochádzal a na internáte až potom, začal som na internáte ako doktorant, takže stále som bol Kremničan. To som sa chcel opýtať, že aký bol možno váš študentský život, pretože ja sa stretám s 2 typmi študentov, takými tými, že študentský život treba si ho akože užiť
a potom s tými druhými, ktorí zase moc nemusia, možno ten sociálny život v rôznych podnikoch a to stretávanie sa s mnohými ľuďmi? Študentský život počas toho môjho prvého až druhého magisterského ročníka bol skoro až nulový, by som povedal, čiže naozaj ja som behal na lyžiach a študoval, to bolo asi tak aj všetko, čo som robil a nebol na to vôbec priestor a bol som aj v Kremnici som býval, žil, čiže mal som veľký odstup od tohto tu fyzicky, od spolužiakov, ale potom, ako som sa dostal na doktoránska do tej Bystrice, tak možno pár vecí som si podobiehal, ale naozaj už len tak okrajovo. Mm-hmm. Čo vám štúdium dalo? Štúdium na vysokej škole? Štúdium mi dalo, ako som aj už načrtol, keď som hovoril o kolegoch Pupišovi a Kompánovi, ako tu rozbehli niečo v tom, kde sme sa my potom mohli ako kondiční tréneri uplatniť neskôr, tak určite takú tú komunitu a inšpiráciu kam ďalej, s kým ďalej. Postretávali sme tu veľké množstvo ľudí, každý a spoznali a zblížili sa s veľa ľuďmi. Čiže naozaj po tejto stránke určite veľa. A samozrejme nemusíme si klamať, že čo sa týka tej obsahovej náplne toho štúdia, v tej praxi je využiteľné relatívne málo. A aj keby tá napríklad moja alebo tá špecializácia kondičného trénera bola postavená najlepšie na svete, aj tak tej časovej dotácie tam není zase tak, že dokáže výjsť hotový tréner. Čiže stále to bude na tých odborníkoch, študentoch, ľuďoch, ako sa oni sami dokážu profilovať a tú univerzitu budú vnímať ako taký naozaj základ, kde si môžu vybudovať nejaké všeobecné znalosti a možno tie vzťahy na to, aby potom neskôr mohli na tom stavať. Ako ste sa dostali do týmu Romana Švantnera? Pretože to bol taký zlom, boli ste na vysokej škole a hovorili ste, že ste chceli byť kondičný tréner, že to bola taká vaša vízia. A teraz, že ako sa na ňo nakontaktujete, hej? Už asi som povedal, že toho Romana som nejako mal v hlave, už aj predtým, ako sme sa vôbec niekedy videli. A on o tom vôbec nevedel, že ja ho mám v hlave. A bolo to taká zhoda okolností, keďže Roman je a bol teda spolužiak s našim profesorom Pupišom od základnej školy a teda sú blízki priatelia. A ja ako som prišiel na doktorandské štúdium, tak som už prvý týždeň išiel za profesorom, že dobrý deň a ja by som sa chcel teda napojiť na pána Švantnera. Tak vtedy my sme mali teda s profesorom síce taký veľmi formálny, ale dobrý vzťah a ho kontaktoval s touto mojou požiadavkou alebo snom. A pamätám si, preto sa aj smejem, lebo pamätám si, že Romanové prvé slova boli, že on nepotrebuje trénera, že on hľadá fyzioterapeuta. Takže to bol dobrý štart. To bol odmietnutie na začiatku. To bol dobrý štart, ale potom to tak dopadlo, že no dobre, že sa so mnou stretne. Tak sme si dali obed v Mama Mi v Banskej Bystrici a tam sa dačo, neviem, udialo. Nejako som sa mu možno zapáčil niečím a povozili sme sa potom po Bystrici, porozprávali a dal mi akoby šancu, že teda môžem trénovať, môžem sa pri ňom učiť a že uvidíme, čo z toho bude. Bola to tréma na tom prvom stretnutí? Určite. Ako ja veci beriem vážne, čiže aj ku všetkému tak pristupujem, takže aj čo asi veľakrát nie je dobre. A teda aj tam určite tá nejaká tréma bola a zvyšok už poznám. Zvyšok už je história. Tu sme sa dostali teda, už ste boli na doktorandskom štúdiu v prvom ročníku. A kam sa profilovalo vaše doktorandské štúdium ďalej a prečo ste sa možno rozhodli ísť na to doktorandské štúdium? Pretože sú dve rôzne veci, ísť sa profilovať kariérne ako kondičný tréner a druhá vec je ísť sa profilovať akademicky. Dobrá otázka. Ja som vnímal, keby som to chcel zľahčiť, tak vybral som si doktorandské, aby som ušiel z Kremnice, ale nie. Ja som vnímal stále to, že bol som stále zvedavý a to doktorandské som mal ako takú možno aj možnosť sa v tých veciach viacej vrtať a že zase mi to otvorí dvere možno tých aj vedeckých nejakých kútov
a viacej pochopím tie veci možno, ktoré chcem. A vedel som, že iba taký, nechcem to nazvať, že iba, ale takéto trénovanie vo fitku, že je málo. Z nejakého ohľadu, neviem, z uhla pohľadu je málo a že chcem ísť trošku za nejakú pomyselnú hranicu, lebo tých trénerov je každý rok extrémne množstvo a naozaj sa niečím, nechcem povedať, že treba odlíšiť, väčšinou sa tí tréneri chcú odlíšiť tým, že vymyslia nejaké zaujímavé a nezaujímavé cvičenie na Instagram, ale že treba naozaj ísť možno niekde ďalej, možno hlbšie a teda spraviť niečo inak a možno to doktorantské sa v tomto stretlo. Vnímal som to aj ako vstupenku do Bystrice, lebo ja som vždycky v Bystrici chcel žiť z nejakého dôvodu, čiže sa to tak nejako celé spojilo a vedel som, že možno to prepojenie vedeckého a praktického sveta môže byť zaujímavé. Čo ste riešili vo svojej práci na doktorantskom štúdiu? Vtedy to bol unilaterálny a bilaterálny tréning a jeho vplyv na zmeny úrovne určitých pohybových schopností. U nejakej konkrétnej skupiny? Ale... To boli bežci na lyžiach. Ešte na nich som mal vtedy najlepšie páky, kontakty, tak mi obetovali svoj čas a na nich som robil výskum. Ako ste sa dostali na post, už sa teda presúvame trošku do tej kariérnej stránky, na post trénera Dukly Banská Bystrica, kondičného trénera. To bolo počas doktorandského, už po začatí, po tom prvom kontakte s Romanom Švantnerom? Dukly Banská Bystrica od 2018 od jesene, čiže áno, to som bol ešte na doktorandskom a teda už som tam 7 rokov a bolo to také zase v tom živote, môžeme otvorene povedať, že musíme mať aj nejakú mieru šťastia, ako si nás aj ten osud pohadzuje. A v tom čase Roman trénoval majiteľa Dukly Banská Bystrica vo fitku a tuším vtedy aj simultáne Roman bol pri gruzínskej reprezentácii a nastal moment, kedy on išiel do Gruzínska na repre a mne ostal práve tento majiteľ, že som ho trénoval nejaký týždeň, 2, 3, nepamätám si to. A tam sme sa aj nejako dali do reči a zase sa stretli okolnosti, že prišiel do Banskej Bystrice tréner Varga, Stanislav Varga a ten prišiel s reálnou požiadavkou, že on dobre príde, ale potrebuje kondičného trénera pri tíme. No a bol som správny čas na správnom mieste a tam sa mi doslova do písmena celý ten trénerský život a kondično-trénerský život otočil, pretože ako náhle som ja prvýkrát prišiel na futbalové ihrisko, tak som vedel, že tu som doma a tu chcem byť. A pamätám si, že ja som to ešte fotil a fotil si len takú fotku, ako som si kužele postavil, že som to vtedy posielal priateľke, že dobre sme, že dobre som, že tu chcem žiť. Správny čas na správnom mieste, ale aj pripravený. To je jeden z tých parametrov, ktorý sa s tým musí spojiť, predpokladám. To áno. Ako veľa vecí v živote sa môže tak stať, aj poznám veľa prípadov, že boli správny čas na správnom mieste a aj sa niekam dostali, ale ak je človek nepripravený a nezhostí sa tej roli, ako má, tak ho to, neviem, či môžem použiť slovo vypluje, ale skrátka tam neostane. Mne sa páči jedno veľmi také dobré prirovnanie, že a to mám od jedného môjho klienta, ktorého trénujem, alebo som trénoval, že melón do vody nenatlačíš. Čiže naozaj skrátka nič na silu niekde neostane. Jednoducho áno, nejaké okolnosti sú, ale treba byť pripravený. Dobre, presúvame sa vo vašom kariérnom živote ďalej a to konkrétne vstup do slovenskej futbalovej reprezentácie. To je asi aj vaša aktuálna pozícia a možno taký splnený sen. Ako k tomu došlo? No určite splnený sen. To je až možno nad sen. Respektíve ja som o tom môžem povedať, že sníval, ale nepovedal by som, že sa mi to môže splniť možno tak skoro. A takisto zhoda určitých okolností vtedy tréner Tarkovič odišiel a zobral si aj kondičného trénera ku kyrgyzskej reprezentácii. A tým, že ja pôsobím v tom futbalovom priestore relatívne široko a ako ten koordinátor kondičnej prípravy mládeže mám na starosti aj koordináciu kondičných trénerov mládežníckych reprezentácií, tak s tým možno všetkým to meno padlo na mňa a naozaj bolo to v tom trénerskom mojom živote určite ďalšia veľmi, veľmi zlomová udalosť. Čo takáto funkcia obnáša? Čo máte na starosti pri futbalovej reprezentácii? Sme dvaja
takže to je veľká výhoda, že mám talianskeho kolegu, ktorý prišiel s trénerom Calzonom a v podstate tú agendu máme rozdelenú. Tá práca je naozaj pestrá, môžeme si to predstaviť na zraze a mimo zrazu, keďže to tak veľmi rozdelíme. Pred zrazom a po zraze je to skôr monitorovanie tých hráčov, ako majú minutáž v klube, či nie sú zranení, či nemajú niečo, čím im môžeme pomôcť. Veľakrát je to aj, že robíme nejaké tréningové plány alebo konzultujeme s tými kondičnými trénermi v kluboch, ale už aj tým môjim nejakým postupným časom pri reprezentácii sa s tými hráčmi zbližujete a potom sa dostávate až možno k tomu, že niekedy dôverujú vám možno v niektorých prípadoch viacej ako tým kondičným v tých kluboch, čiže s nimi komunikujete relatívne už úzko. A potom je tam na zraze taká tá práca, že čím je bližšie k zápasu, je toho samozrejme z pohľadu kondičného trénera menej. Ale v úvode je to naozaj také, že tých hráčov si preberáme, veľa sa s nimi rozprávame, ako na tom sú, nie sú. Hľadáme možno ten nejaký optimálny pomer s trénerom, že ako ich zaťažiť, koľko už je veľa, koľko je málo. Máme všetko pod nejakou dátovou stopou, že koľko oni trénujú a hrajú v kluboch, koľko my trénujeme na zrazoch a tak ďalej a hľadáme v tom nejaký konsenzus, aby v podstate aj hráč, aj tréner a aj my ako kondiční tréneri sme boli akoby v nejakom súlade, že toto je nejaká dávka a čo možno najviac individualizovaná na ihrisku a potom ešte aj v posilňovni už tými hráčmi robíme buď podľa odporúčaní trénerov z klubov, alebo aj už, ako som spomínal, máme s nimi taký vzťah a históriu, že už aj samozrejme my ako kondiční tréneri v repre vieme im niečo dávkovať aj poviem naše. Vy im teda pripravujete mimo sezóny aj tréningový plán každému individuálne? Nie každému. Je to naozaj zase závisia od toho hráča aj v akom je klube. Či ten klub možno má takých kondičných trénerov alebo túto stránku pokrytú, ako si ten hráč predstavuje. Nebudem vôbec menovať ani krajiny, ani kluby, ani hráčov, ale niekde proste tá kultúra kondično-trénerská není taká a práve pri týchto prípadoch tomu venujeme viacej pozornosti. Niekde je to vyslovene individuálny plán aj pred sezónou, niekedy počas, niekedy po zranení, niekedy sa hráč zraní aj vo významnom klube a osobne som mu posielal videá, čo má robiť, aby sa vrátil, čiže je to naozaj pestré a niektorí hráči, či sú to horšie alebo lepšie kluby, s niektorým prakticky nekomunikujem absolútne nič, môžem povedať. Čiže je to naozaj individuálne. Skúsme si vymenovať také 3 možno klady a 3 zápory tejto profesie. 3 klady. Tých kladov môže byť aj viac ako 3 zápory. Neviem si predstaviť zápor. Naozaj neviem, veľmi, asi by som musel veľmi rozmýšľať a skúsime to, keď budeme druhý podcast natáčať, tak vám odpoviem. Ale tých kladov, hlavne čo je možno taký ten najväčší, je, že človek má tú možnosť robiť s tými najlepšími hráčmi a vidí, ako sa správajú v rôznych situáciách na ihrisku aj mimo ihriska, či už po tej futbalovej, ale aj osobnostnej stránke a ako riešia krízové situácie, prečo sú možno tí hráči, akí sú v tých kluboch, prečo, keď spomeniem možno kapitána Milana Škriňa, prečo bol kapitán Interu Milanu, prečo je kapitán reprezentácie a keď tam prídete, tak zistíte prečo a prečo Juraj Kucka je Juraj Kucka a zistíte, prečo je Juraj Kucka. On nemusí povedať slovo, ale vy viete, prečo je, aký je, alebo prečo bol tam, kde bol. Takže naozaj veľa takých možno mýtov, alebo predstav mylných, ktoré človek mal o nejakej možno aj príprave, nepríprave tých hráčov a zase mimo ihriska na ihrisku, tak tam človek vidí, ako to v tej realite je. No. Dobre, nemusia to byť, tie klady sme si povedali, zápory, ale skúsme to nazvať inak, možno aké musíte robiť vo svojom živote kvôli tejto práci kompromisy, hej? V čom to možno ovplyvňuje váš život? Nemusí to byť teraz ako tým pozitívnym, ale tým negatívnym, hej? Že čo vy nemôžete robiť, čo bežný človek môže robiť? Asi ani tu by som sa na to takto nepozeral. Jedine, čo môžem povedať možno z tohto uhla pohľadu, tým, že máme 3 reprezentačné zrazy za jeseň, ktoré sú približne 10-dňové a už sme hovorili možno o tom, že ja
som aj možno v nejakých iných štruktúrach, či na zväze, či v Banskej Bystrici, v Dukle, alebo na univerzite, tak jednoducho pokiaľ ja som odstrihnutý tých 10 dní niekde a venujem sa niečomu na 100%, ako v tomto prípade reprezentácii, tak potom predtým a potom sú trošku krušné chvíle pre mňa, keď ja musím si ako keby niečo predbehnúť, potom dobehnúť, ale tieto negatíva by asi zobral každý. Ja som sa dozvedel, teda neviem, či to je pravda, ale že ste mali aj ponuku ísť trénovať do Neapolu. Nie? Nie, to neviem. Dobre. To neviem, kde sa hovorilo. Akože nejaké ponuky som mal. Môžeme nejakú spomenúť? Nie, nemôžeme. Boli to zaujímavé ponuky, kde som aj veľmi rozmýšľal. Musím povedať, že nebolo to také, že by som len a nejako vôbec s veľkou pokorou a veľmi som rozmýšľal, ako a s veľa ľuďmi, veľmi blízkymi som sa radil, že čo mám robiť. A už sme mali aj nejaké modely, že ako by to mohlo byť, keby aj tu dokonca s profesorom Pupišom už sme skladali nejaké scenáre, ako by to mohlo byť za nejakých okolností. Ale v tomto bode som sa ešte rozhodol, že pokračujem v tom živote, ako to aktuálne mám. Profesor Pupiš, čo bol teda šéf-tréner slovenskej atletickej reprezentácie 10 rokov, tiež mal veľa ponúk zo zahraničia a on mi teda takú jednu vypichol, kde mal teda ponuku na nejakých 25 000 eur mesačne. Vy by ste takúto ponuku finančne hodnotenú zobrali na 3 roky? Ako hovorí kolega v reprezentácii Pavol Farkáš, tak kevku by som mal asi už zbalenú. Takže, ale nie, zase závisí to. Ja poznám tento príbeh profesora a on možno ten svet, aj ten rodinný život, aj to jeho vnímanie možno práve tejto sféry je trošku iné a bol aj v inom už rozpoložení rodinnom. Ja som zase v nejakom inom, čiže možno keby mi prišla nejaká ponuka, nič ma, keď to poviem tak možno priamo, tak nič ma tu až tak nedrží, ale držia ma tu iné veci, držia ma vzťahy. Ja som veľmi taký, by som povedal, vzťahový človek, že ja neviem páliť, ja nerád pálim mosty a naozaj to mám postavené na tých svojich blízkych a na tých ľuďoch, ktorí mi pomohli. Čiže toto je možno to, čo by ma tu držalo, že jednoducho ja neviem niekoho, kto mi pomohol odstrihnúť iba tak, lebo to bolo aj, ako sme sa bavili s profesorom, ja som dostal možno takú ponuku, ktorú by už dosť ľudí možno už aj na ňu kývli, ale ja som išiel za ním, že či to naruší a či to spáli nejaký most a pokiaľ by to bolo v nejakom väčšom rozpore s týmito ľuďmi, ktorí mi pomohli, či to je aj majiteľ Dukly Banská Bystrica, či je to profesor Pupiš, či je to Roman Švantner, tak pokiaľ by niekto z tých ľudí by bol nejako poškodený niečím, tak by som do toho nešiel. Teraz ste aj doktor, pedagóg na vysokej škole a možno už keď sa bavíme o týchto veciach, tak je lepšie finančne ohodnotená vaša funkcia na futbalovej reprezentácii alebo na vysokej škole? Alebo ako majú tie platy tabuľkové, hej, vieme, ale či to je naozaj lepšie alebo... Závisí aj, ako sa darí futbalovej reprezentácii, pretože je to rozdiel, keď sa aj možno niekam postúpi, tak samozrejme nejaké prémie tam sú, ale pokiaľ sa budeme baviť o nejakom takom základe, tak ono štandardne, ale aj v kluboch, aj v reprezentácii je to tak, že tréner má nejaký budget, ktorý rozdeľuje potom celému realizačnému tímu, čiže je to veľakrát závislé od toho a ak určite nepôjdeme do nejakých čísel, ale v tomto momente môžeme povedať, že je to niečo porovnateľné, že nie je to teraz tak, že by to bolo niečo fakt, že nejako extrémne ustrelené. Čiže nie sú to násobky, alebo nejaký násobok to môže byť? To môžem povedať, že nie. Akože je to všetko v nejakých normách. Riešite u vrcholových športovcov, futbalistov, vy konkrétne ako kondičný tréner aj stravu, alebo majú na to nejakého odborníka na stravu, ktorý im niečo nastavuje, individualizuje? V rámci reprezentácie stravu akoby strava je tam už v nejakom takom zabehnutom móde, že či doktor aj v komunikácii ešte vtedy s kondičným trénerom, ktorý tam bol predo mnou alebo pred nami, nastavili nejaké také základy, ktoré sa tam držia a tí hráči sú na to zvyknutí. Nie je to niečo extra. Je to fakt, že
z každého rožku trošku, či je to nejaká rýža, zemiak, aj cestovina, je tam nejaká ryba, mäso a tak ďalej, že veľa zeleniny, tepelne upravená čerstva, čiže naozaj nič nejaké zásadné, ale v podstate tá výživa by aj o to mala byť. Je to o jednoduchosti, takže to je to možno taký ten základ, ktorý tam je, na čo sú hráči zvyknutí a individuálne na tej úrovni s nimi vôbec a ja by som sa do toho ani nerád púšťal, keďže ja nie som výživový špecialista a poradca. Mám známeho alebo kamaráta, ktorým keď je nejaká taká požiadavka, tak k nemu posúvam týchto ľudí. Aj keď som sa možno v minulosti tomu trošku venoval z nejakého vlastného záujmu, ale keď vidím, že koľko neviem v tom trénovaní, tak naozaj už vôbec sa nemôžem púšťať k nejakej výžive. A ešte keď viem, že by som musel byť naozaj schopný individualizovať tú výživu na základe od mikrobiomu cez krv až poviem stolicu, tak naozaj tam to ja nedokážem obsiahnuť. Je to samostatný štát v štáte, je to odborné. Čo vy a vaša strava, ako sa vystravujete? To prešlo pár nejakými fázami. Ako môžem povedať, že stravujem sa možno ako to menšie percento, lepšie percento možno populácie, že dávam si na to pozor. A podstúpil som aj nejaké genetické testy a možno nejaké iné testy, čiže aktuálne som s vyradeným lepkom aj laktózou a snažím sa ísť fakt, že čisto. Čiže druh tyčinky nie? Druh tyčinky nie, to je také, neviem, prečo ste vyťahli práve druh tyčinky, lebo to moje okolie sa smeje, že to mám akože múka so solou, to volám, čiže to určite nie. A možno až príliš niekedy som taký v tomto, že to mám postavené na hranu, ale nejem sladké, nejem cukor, nejem žiadnu múku, žiadne pečivo, nejem nič také, čiže... Sladké vôbec? Ani med? Med áno, ale akože cukor nie. Čiže iba všetko prírodné veci a žiadna múka. No. Aj keď jedol som relatívne všetko, ešte ako keď som športoval, čo možno vtedy som mohol nejako ináč riešiť, ale aktuálne, čo asi aj vidno na mne, že úplne nemám 100 kg, tak ani najhrubší biceps, tak asi je jasné, že to mám nejako tak osekané. Je nejaká potravina, ktorá je u vás najviac frekventovaná? Alebo nejaké jedlo celistvé? Čo tak slepačí vývar? Vývar celkovo? Vývary tak minulý rok som začal si variť také, že svoje, takže to ste trafili. Kúpil som si taký pomalovárny hrniec a na noc to púšťam, niekedy aj na 17-20 hodín púšťam vývar, čiže naozaj v tom som si našiel také hobby a to je asi taký ten jonťák, čo aktuálne kráľuje. Mm-hmm. Takže to by sme tam mohli. No. Ja som sa dozvedel, že na všetko možné dávate orechy. To sú už dobré zdroje, toto informácií, to teraz rozmýšľam, že odkiaľ máte. Takže sedí to, hej? To sedí. Pravdepodobne veľa aj cestujete, keďže Banská Bystrica, Bratislava, presúvate sa teda v aute. Čo konkrétne robíte v aute? Počúvate podcasty, ako si nejak vzdelávate sa aj takto na cestách? Podcasty určite, to mám ja som veľmi podcastový už odkedy si pamätám, že som chodil na vysokú školu a vtedy nemôžeme si to predstaviť tak, že nejaké Apple podcasty alebo nejaké iTunes niečo, ale ja som si Tima Ferrisa vtedy nejako sťahoval do MP3, nejako vtedy prepájal s autom, už som aj zabudol cez 6 konektorov a počúval som podcasty už vtedy, keď to naozaj nebolo v móde a stále mi to trvá a ja podcast počúvam relatívne v kuse. Naozaj. Mohli by si nám nejaké odporúčiť? Veľa počúvam aj takých naozaj, kde nemusím rozmýšľať, čiže naozaj len o futbale, o dianí, čo sa deje, aby som bol aj informovaný, či sú to len nejaké novinárske podcasty. Ale potom, keď sa chcem aj trošku možno vzdelávať, tak napadá mi Huberman, čo je aktuálne asi taký trend, že naozaj má výborné veci. A potom možno taký viacej, keď chcem ísť do nejakého aj biohackerstva, tak Ben Greenfield, ten je, by som povedal, dobrý. A mohli by sme asi potom menovať, keby im napadlo aj ďalšie. Aj keď teraz naozaj, a Tim Ferriss, to je stále pre mňa jednotka, Joe Rogan, čiže naozaj by mi napadalo viacej. Ale aj keď tie podcasty sa u mňa už tým, ako sa mi tá mentálna práca, možno pomôžeme povedať, navyšuje, tak počúvam čas primitívnejšie podcasty. Rozumiem.
stretli ste sa pri všetkých týchto aktivitách s nejakým tým vyhorením alebo s nejakou tou etapou, že bolo toho veľa a zrazu ste už v tom nenachádzali tú radosť? Neviem, či to označíme ako vyhorenie, ale áno. A boli to fázy, bola to presne fáza, ja to hovorím, keď o tom rozprávam, tak hovorím o tej fáze, že ja som sem prišiel do Bystrice s jednou taškou, s tým, že mal som pridelený doktorandský internát, jednu izbu a prvé jedlo som tu jedol tuniak z Lidla s takoutou kockou, s takým tým pečivom rukami, lebo nemal som tu ani tanier, ani príbor, ani nič. A tú jednu tašku si pamätám, že som mal na zemi. A z tohto bodu som naozaj musel robiť extrémne kvantum roboty, aby sa niečo udialo. A tým, že som sa teda dostal do týmu Romana Švantnera, Roman je veľmi náročný na ľudí, aj na seba. A bral som všetko, čo mi dával, musím povedať. A naozaj robiť si doktora, trénovať, poviem, koľko sa dalo v tom momente, plus ešte potom do toho prišla MFK Dukla Banská Bystrica po víkendoch, zápasy, cestovanie. A ja si pamätám, že ja som naozaj robieval non-stop. Absolútne non-stop. Bez víkendov, bez ničoho. Pretože ešte aj na tých zápasoch, keď sme niekam cestovali, tak som doháňal robotu ešte v autobuse, na počítači a naozaj to malo svoje dane. A toto bol ten moment, kedy vtedy môžem povedať, že ma až zachránila priateľka tým, že ma aspoň občas vytrhla z toho kolotoča. Ale tam to už hraničilo s tým, že naozaj toho už bolo veľa. No. Také slovné spojenie work-life balance. Ako to vnímate? Alebo ako si vy balancujete ten work? No, pokiaľ chcete niečo rozbehnúť, tak neexistuje. A je to možno také trendy a tiež to zachytávam, že veľa ľudí sa tým nejako oháňa aj na sociálnych sieťach, ale neexistuje. A potom už existuje, potom už môže existovať, ale keď sa pozriem na kohokoľvek vo svojom okolí, ktorý akoby, nechcem povedať, že niečo vybudoval, alebo niekam sa trošku dostal, tak naozaj je to o veľkej obete a pochopení tých ľudí pri ňom, pretože nedá sa tam dostať, nedá. Jednoducho, vy môžete mať balans, ale čaká ďalších X, ktorí nebudú mať ten balans a jednoducho sa dostanú, nechcem to dávať do roviny nejakej súťaže, ale budú lepší. A skrátka sa dostanú niekam ďalej, alebo budú, ja neviem. Čiže určite musí tomu človek obetovať kvantum niečo a robiť niečo navyše a o rovnováhe tam nemôžeme hovoriť. Mm-hmm. Máte možno nejaký aktuálne iný hobby šport, ktorý robíte teda na nejaké to vyvetranie, po prípade niečo podobné? Ja si raz za čas všimnem na vašich sociálnych sieťach, že idete na bicykel. Bicykel áno, keďže som taký trošku ortopéd, čo sa týka behu. Ja milujem beh, ale z nejakých dôvodov už 4. 5. rok mi není úplne umožnené behať kvôli rôznym problémom šlachovo a hlavne šlachovým, čiže s tým sa trošku tak akože motkám. A preto som presedlal na bicykel a bol to najprv horský, potom som si kúpil cestný, čiže teraz už hlavne cestný a tam som sa našiel, lebo tam ani neboli, takže na bicykli a potom mimo športu je to ešte, že občas vyťahnem gitaru a tam možno si trošku oddychnem, ale to je takéto mimo športu a knihy. Potrpíte si na kvalitu vybavenia, napríklad čo sa týka tej cyklistiky? To áno, to ja som zase taký typ, že akoby vo všetkom nemám rád nejaké také kompromisy a pokiaľ sa dá, tak sa snažím mať také veci. Ako dlho vám napríklad trvalo, kým ste si vybrali príľbu? Ale teraz fakt rozmýšľam, že aké máte zdroje informácií. Príľbu si stále ešte vyberám, takže ono ani rok mi ešte nestačil. Ale nejazdíte bez príľby? Jazdím s príľbou, ale stále to není tá, ktorú by som si predstavoval, ale ona príde, lebo už som si teraz bol nedávno skúšať a už to po 2 rokoch príde. Keďže stále teda fungujete na fakulte telesnej výchovy, športu a zdravia, ale aj v tom praktickom svete kondičného trénera, tak ako sa tieto dva svety spájajú, alebo čo sa snažíte dostať z toho profesijného, z tej vašej profesie tu a naopak, čo čerpáte odtiaľto a snažíte sa to dostať?
Myslím si, že to je možno práve aj to zaujímavé pre študentov, keď možno niečo z tej praxe dokážem doniesť, pretože to bolo presne pre nás zaujímavé, keď profesor Pupiš, ktorý s nami rozbiehal špecializáciu v prvom ročníku, pamätám si to dodnes, tak to boli veci z praxe, veľa rozprával z praxe zo života a to bolo to, čo nás zaujímalo. Samozrejme tam boli aj nejaká tá klasická obsahová náplň, ale ten príbeh sa počúva, si myslím, a dobre pamätá, takže na tom to mám do veľkej miery postavené, ale je to skôr možno takéto doplnenie k tomu, že máme, myslím si, že aktuálne už fajn vyprofilovaný celý ten študijný program alebo tú špecializáciu kondičného trénera, ktorý sa stále vyvíjal, ktorý aj vyvíjame aktuálne dosť intenzívne s doktorom Sýkorom. A už len pred 5 rokov je to, myslím, aktuálne v neporovnateľnom stave a stále sa snažíme čoraz byť viacej praktickejší, viacej názornejší a tie veci, ktoré nám možno ukázali aj nejaké skúšky, testy, že možno nefungujú úplne, že možno tí študenti to tak nechápu, ako to my sme si predstavovali, že budú chápať, tak to optimalizujeme a snažíme sa, aby to bolo čoraz lepšie. Je to celé postavené na takom podvozku organizácie Exos, aj keď som si vedomý toho a ja nič ani nepreceňujem, ani nepodceňujem. A Exos má svoje muchy, ide možno veľakrát po povrchu, ale ten systém, a to hovorím aj stále prvákom, aj študentom, že ten systém na konci nie je geniálny, ako to oni poskladali a ako je uchopiteľný, ako je praktický. A už potom, keď niečo niekoho zaujíma a ten Exos možno ide niekde po povrchu, tak už ten študent si vie ísť do hĺbky. A už dnes sa ani nebavíme o tom, že keď človek má v mobile ChatGPT, tak vie ísť kamkoľvek. Takže my chceme akoby tú nejakú jednoduchú platformu a názornú a uchopiteľnú tým študentom odovzdať. Má to nejaký progresívny rád od 1. po povedzme 5. ročník a preklápa sa to čoraz, je tam menej teórie, viacej praxe, až po tie praktické výstupy práve naopak študentov, ktoré my hodnotíme s nejakou spätnou väzbou a je to nejak popredkané tými mojimi kurzami, konferenciami, skúsenosťami, čiže takto nejako CC alebo našimi s kolegom Sýkorom, lebo primárne my to teraz ako keby máme na starosti, aj keď stále tam participuje a špecializáciu rozbieha profesor Pupiš v prvom ročníku, či to sme si nechali tak, ako to bolo. Doktor Kompan takisto je v tom intenzívne angažovaný a aj potom ešte sme tam nechali práve tú líniu, aby tí študenti dostali aj iný rozmer a nepočúvali iba nás a s kolegom Sýkorom, že aký je ten kondičný tréning v iných športoch alebo z iných športov a je tam stále doktor alebo teda univerzitný docent Kremnický zakomponovaný a teda kondičný tréning z gymnastiky, doktorka Pupišová z plávania, Rožková z atletiky. A je to také, by som povedal, pestré, aj keď stále si uvedomuje, že ešte je čo zlepšovať. Takže je to naozaj taký celok a študent sa pozrie do rôznych tých segmentov, rôznych športov, teda tak načrtne a potom sa hĺbkovo teda sústredí na ten kondičný tréning v pravom slova zmysle. Áno, chceme ho niekam naviesť, niečím inšpirovať a už on si vyberá. Nikde neprehlasujeme, že my máme pravdu, lebo naozaj čím viacej vieme, si uvedomujeme, že menej vieme a nie je to fráza, lebo môže to byť fráza, ale toto není fráza. Je to tak a aj ten môj vývoj ako učiteľa je, že som čoraz opatrnejší v tom, čo hovorím, lebo ak čím naozaj, možno keď si zoberiem, keď som začínal ako doktorant učiť, tak vtedy som bol najmudrejší. No. Takže by ste odporúčali budúcim možno študentom, ktorí rozmýšľajú a možno ich trošku zaujala tá práca kondičného trénera, tak ísť študovať na vysokú školu? Určite. A samozrejme tou praxou zistia, či to je pre nich, či to nie je pre nich, ale mne tento obor veľa dal, takže môžem to len odporúčať. Na záver možno, čo by ste poradili takýmto záujemcom alebo ľuďom, ktorým učarovalo toto remeslo. Možno, čo vás prevádzalo na tej ceste, aká je tak najdôležitejšia vlastnosť, alebo aký mám byť, ak chcem byť úspešný kondičný tréner? Vlastnosť. No, myslím si, že už som to aj povedal do istej miery, že taká nejaká ochota urobiť niečo navyše, v zmysle možno takej tej americkej extra mile, že už tá pracovitosť určite, to nás aj akoby to je také Romanové, Švantnerové, že pracovitosť
a pokora a tak ďalej, ale niečo navyše ešte tú pracovitosť by som povedal, že dnes je veľa pracovitých ľudí a potrebujeme možno, ak sa chceme presadiť niečo ešte viacej spraviť, určite trpezlivosť, ktorú ja úplne nemám, ale trpezlivosť a neočakávať, že teraz svetu čaká práve na mňa a jednoducho to trvá, tie veci trvajú a toto by možno mohli byť také dve veci, ktoré mi napadnú prvé, aj keď neviem, či som povedal úplne vlastnosti, ale je tam ten možno ešte X-faktor, ktorý už to môžeme nazývať akokoľvek, nejaké zhody, okolnosti, náhody, šťastia, čokoľvek, ale aj ten X-faktor možno ľudský, osobnostný. Pretože vy môžete byť aj robiť veľa, aj byť trpezlivý, môžete byť aj, ten tréner môže byť teoreticky nadúpaný, ale skrátka to niečo ešte v tej osobnosti, v tej, nechcem povedať charizme, ale aj to, ako komunikuje s ľuďmi. Aký je možno psychológ v niektorých situáciách, ako sa v tých kritických situáciách správa, že je to veľký taký komplex ešte toho X, ktoré je ťažko označiteľné a pomenovateľné a všetko, keď sa stretne, tak vtedy to môže vypáliť. Mm-hmm. Pán doktor, ďakujem vám za veľmi príjemný a inšpiratívny rozhovor. Nielen pre mňa, ale verím, že aj pre všetkých, ktorí toto video pozerajú. No a ak chcete aj vy, aby vás učili odborníci, ako je doktor Brin, tak určite príďte študovať ku nám do Banskej Bystrice na Fakultu telesnej výchovy, športu a zdravia. Vidíme sa pri ďalšom podcaste. Ďakujem za pozvanie.